Staňte sa moderátorom hospodského kvízu. Toto všetko vás čaká. Dostanete od nás všetko pripravené. Zaškolíme vás, dáme vám hotový kvíz a kompletnú sadu materiálov. Dohodneme vám podnik, kde budete pravidelne moderovať. Tam využijete všetko, čo sme vám dali k dispozícii. Potom už je to celé na vás. Staráte sa o plynulý chod kvízu, o zábavu a spokojnosť všetkých súťažiacich. O to, aby sa tento večer stal výnimočným zážitkom. Zmente večer sebe aj ostatným. Staňte sa moderátorom hospodského kvízu.